Možno si poviete, že ten najmenší model v portfóliu nie je zrovna tým najzásadnejším a najdôležitejším stavebným pilierom značky, obzvlášť v prípade prémiovky, avšak nová v poradí štvrtá generácia najmenšieho počinu zo Stuttgartu zabila taký progres, aký nie je vydaný ani v podstatne väčších segmentoch. Ja vás teda vítam pri mojom ďalšom videu, kde vám ukážem, prečo nové Ačko nastoluje nové smerovanie nielen značky Mercedes-Benz, ale aj automobilov ako takých. Revolúcia koncepcie sa už nekoná a teda hlavná línia karosérie ostáva plus minus rovnaká, pozeráte sa však na od podlahy nové auto. Začnime s dizajnom, ktorý je úplne nový, podstatne modernejší, atraktívnejší a v neposlednom rade do detailov prešpekulovaný. Ja osobne si trošku bojujem s týmito AMG-čkovými diskami, lebo tá obruč je akože dosť taká výrazná, trošku mi to esteticky kričí a zároveň opticky to zmenšuje tie kolesa. Asi by ste nepovedali, že toto sú až 18-ky, avšak tá predná maska. Úzke, do strán preťahnuté svetlomety s full technológiou z SK či Ečka, fantázia. Následne maska Diamond Grille, v tomto prípade športový AMG-čkový nárazník, jednoducho tá predná žraločia maska vyzerá skutočne úchvatne. Rázor karosérie narastol od citeľných 30 mm a inak k tomu nie je ani v prípade rozchodu kolies, plus 14 mm. Veľké zmeny neobyšli ani zadnú časť, kde nájdeme úplne inak tvarované koncové svetlá. To, že majú špičkovú grafiku, o tom sa už v prípade Mercedesu asi nemusíme vôbec baviť, avšak umiestnené sú horizontálne, takže bolo umožnené ich predeliť a tým pádom sa zväčšila nakladacia hrana o citeľných 20 cm do šírky. Batožinový priestor má až 370 litrov, takže tiež evidujeme náraz a zároveň sledujte, ako nízko je tá nakladacia hrana, takže rozhodne neplatí, že dizajn na úkor praktickosti. Najväčší wow efekt nastáva po nasadnutí do interiéru, avšak ešte predtým, ako sa opustím s chválospevmi tohto tu, pár informácií, čo sa týka priestrannosti. Náraz rozmerov medzigeneračne cítiť hlavne v interiéri a naozaj, keď si tu sadnem aj ja, tak sa cítim skutočne plnohodnotne, komfortne a nemôžem povedať, že by som tu bol nejaký stiesnený, aj napriek tomu, že je to v podstate stále malé auto. A nemalý progres evidujem aj vzadu, však sledujte. Zadné dvere sú o čosi väčšie, takže sa vám lepšie nastupuje. Zároveň tie okná nie sú až také skosené, takže máte aj lepší výhľad vonku. A keď si tu následne sadnete, tak sa tu aj lepšie cítite. Je to už dosť pohodlné a komfortné, aj keď treba mať stále na pamäti, že nie je to S-ko, ale malé Ačko, takže netreba mať nejaké veľké očakávania. Naopak, pri pohľade na palubnú dosku sa skromné očakávania rozplývajú, keďže to, na čo sa pozeráte, by laik z fleku pripísal skôr tomu spomínanému S. Mercedes-Benz sa už definitívne lúči s analogovými ukazovateľmi a teda aj v holom bosom Ačku dostanete plne digitálny štít, v tomto prípade ten príplatkový, čiže ten širokouhlejší 10,25 palcov na ľavej strane, 10,25 palcov na pravej strane. No a zaujímavosťou je to, že v podstate tu už nemáte tú takú klasickú kaplnku alebo nejaký ten štít, takže tie displeje vychádzajú vyslovene z tej palbovky a naozaj naživo to je famózny zážitok. Každého, koho som tu viezol, tak bol z toho odpálený, lebo veľmi futuristicky to vyzerá. Trošku som sa obával toho, že keď bude na to pieť slnko, tak tá čitateľnosť nebude bohvie čo. No neviem, ako to urobili, ale skutočne, či je noc, či je deň, čitateľnosť 100%, plus si to viete regulovať ten jazd, takže fakt paráda. No ale pointou tohto celého je úplne nový revolučný infotainment MBUX, teda Mercedes-Benz User Experience. Špičkové rozhranie, ktorým sa zatiaľ píši len Ačko, stavia nielen na umelej inteligencii, ale hlavne novej filozofii ovládania. Zabudnite teda na otočné koliesko a privítajte dotykový displej. Síce sa musíte pripraviť na to, že budete tu mať samé otlačky, avšak tá intuitívnosť a interakcia ovládania je neskutočná, plus výhodou je, že keď nechcete ovládať dotykmi, môžete cez tento touchpad tu, alebo cez touchpad, ktorý máte na pravej strane volantu, čiže skutočne tá škála toho, ako to nastaviť a akým spôsobom to nastaviť, je úplne že nekonečná prakticky a celkovo akože sledujte tie animácie, ako to vyzerá, tá plynulosť.
proste ako sa prehrabávate v tom menu. Nastavujete, čo chcete podľa svojich preferencií. Krása, rýchlosť, ako to reaguje. Samozrejme, konektivita, viacero aplikácií, asistenčné systémy. Akože pozerajte, ako toto, ja neviem, ja mám pocit, ako by som sedel v nejakom S-ku z roku 2020. Dovidenia. Pozornosť si určite zaslúži aj head-up display s rozmermi až 24x8 cm, žiaľ tento kúsok ho nemal. No a budíky predo mňou, opäť značne vylepšená grafika, môžete si nastavovať pravý kruh, čiže hodiny, spotreba, otáčky, mapa, alebo nejaké asistenčné systémy. Keď prejdete do stredu, tú mapu si viete dať buď takto, alebo komplet zobraziť. A následne novinkou už aj ten ľavý kruh si viete nastavať. Hodinky, spotreba, údaje o jazde a podobne. Plus môžete listovať v tom zozname tých nastavení a nastaviť si okrem toho ešte aj vzhľad, čiže klasický, športový, futuristický. Neskutočne veľa vecí. A ako to vyzerá, akože tie animácie, keď sa na to pozrite, to je dovidenia. Fakt akože klobúk dole, toto je nová dimenzia. No a čerešničkou na torte. Ahoj Mercedes. Hovořte nyní, prosím. Vypnout klimatizaci. Vypínám klimatizaci. Vyplo klímu. Ahoj Mercedes. Ano, prosím. Nastav klimatizaci na 20 stupňů. Nastavuji teplotu na 20 stupňů. Krása. Mercedes-Benz pochopil, že auto sa má prispôsobiť vodičovi a nie vodič autu a práve v tom tkvie jeden z hlavných prínosov MBUX. Najväčším paradoxom toho celého je, že z reklamných billboardov na vás kričia slogany auta končia, prichádza nové Audi A8 a potom si sadnete do najmenšieho Mercedesíku a cítite sa ako o niekoľko rokov popredu. A jednoducho to tak je. Beriem, niekomu sa nemusí páčiť Mercedes, niekomu sa nemusia páčiť tieto digitálne budíky, ten futuristický dizajn a podobne, no pokiaľ ide o tieto technológie, tak to je akože bez debaty, objektívne niekoľko rokov popredu pred všetkým, čo tu momentálne je na trhu. Ten dizajn to už ani nehovorím. Úplne nové, také nadizajnovanie, prešívanie, Alcantara, hliník, krásny volant, tie dotykové plochy, senzácia, nové páčky. Toto je OK, také trošku taká lacnotá, aj celkom to tak vrzga, ale inak mäkčené plasty, hliník, takéto krásne podsvietené výduchy, ambientné podsvietenie, ktoré sa mení podľa štýlov, aké máte nastavené, alebo podľa typu hudby, aké počúvate, alebo nálady, bomba. Však pozrite si to na takých nočných záberoch. Prvotí som bol trošku sklamaný, nakoľko tešil som sa na to, že vyskúšam ten úplne nový benzínový štvorvalec, avšak na test som dostal naftovú verziu 180D, takže 85 kW, 116 koní a 260 Nm. Ja osobne som z tých, ktorí tvrdia, že do takto malého auta sa podľa mňa v dnešnej dobe už dieselový motor neoplatí a teda bral by som benzínový. Avšak som rád za túto skúsenosť, nakoľko tá 1.5 v tomto prípade samozrejme, na voľnobehu zvonku počuť ju. Je to ten taký štandardný klepotavý zvuk, avšak ako náhle si sadnete do interiéru a či stojíte, idete v meste alebo na diaľnici, tak to odlučnenie je na takej parádnej úrovni, že ja miestami mám pocit, že sedím v segmentovo oveľa väčšom aute a celkovo tá pohoda na tej palube je neskutočná. Je jedno, aký máte zaradený stupeň, či máte eko alebo sport, jednoducho aj keď vytočíte ten motor, tak proste si dovolím tvrdiť, že to má až taký lahodný zvuk normálne. Fakt akože príjemné prekvapenie.
Podvozkovo je to Ačko naladené tak skôr komfortne a pohodlne, než nejako športovo a tuho. A aj tým, že sa ten razor decentne natiahol, tak cíti takú lepšiu stabilitu. Samozrejme, toto je verzia s výhradne predným pohonom, takže na tom limite to ide predkom von, navyše ten čumak je fakt taký vyťahnutý. Avšak aj napriek tomu, že toto je dieselová verzia, tak ako viete si pekne športovo s tým zajazdiť a tie rýchle prejazdy za krút pekne to drží. Fakt akože pecka. Čo sa týka filtrovania nerovností, tak to je na veľmi dobrej úrovni. Pravdou však je to, že neviem, či to je aj tými 18-kami, ale keď prídete fakt, že na extrémne rozbitú cestu alebo nejakú veľkú nerovnosť alebo dieru, tak tá predná náprava vie byť taká decentne hlučná. A to v tom zmysle, že nie je to taký buchotavý zvuk, ale skôr také klepotanie, ako keby tie ramená tak ločkali. Takže sa vie ten ráz celkom dosť po zvukovej stránke preniesť do interiéru, ale to je akože fakt, že extrémna situácia. Mám rád takéto malé, agilné auta. Viete krásne myšičkovať. Super. 7-stupňový automat naozaj krásne spolupracuje s tým motorom. Úplne aj rýchlo reaguje na tie pádielka. Hladká zmena stupňov. Super. Jedine musíte si zvyknúť na to, že keď meníte medzi R-kom a D-čkom, tak tej dvojspojke musíte dať niekedy viac času. Ale akože bez debaty. A pokiaľ ide o spotrebu, trošku som sa bavkal a medzi dedinkami som dal 3 litre, čo bol akože extrém, ale tak v reále počítajte okolo tých 5 litrov. Zlatý klinec programu, a.k.a. v úvode spomínaný MBUX. Pokiaľ si nastavíte navigáciu, zvolíte nejaký cieľ, povedzme niečo takéto, prevziať cieľ, tak okrem toho, že vám tú mapu zobrazuje buď na ľavej alebo na pravej strane, tak v momente, keď sa priblížite ku križovatke alebo k nejakému bodu, kde sa križujú viaceré cesty, tak vďaka kamere, ktorú máte tu na čelnom okne, sa vám do stredného displeja začne premietať reálny obraz toho, čo sa deje pred vami, plus vďaka nejakému prvku doslova rozšírenej alebo teda virtuálnej reality máte šípky, ktoré vám 3D ukazujú, kde máte ísť. Tak mi povedz, toto už je trošku iný svet.